Pri železničnom podjazde na cyklochodníku som si bol pozrieť ten asi topol napadnutý gúsenicami. Dostal naozaj zabrať. Celý je obalený pavučinami, konáre, kmeň. Chudák. To je isto jeho koniec. A tým zrejme vznikne nebezpečenstvo pre ľudí, čo sa pohybujú okolo. Alebo pri väčšom vetre sa isto stane časom, že môže spadnúť, odlomiť sa a takomu vážne ublížiť. Škoda. Bola to krásna rastlina.